Poďme sa spolu pozrieť na tie neviditeľné systémy, ktoré ľudstvo vytvorilo, aby sme si tak povediac usporiadali našu planétu. Od toho, ako meriame deň, až po to, ako si kreslíme svet, sú to všetko geniálne vynálezy, ktoré dnes už berieme ako úplnú samozrejmosť. Všetko sa to vlastne začína jednou základnou otázkou. No jasné, rotácia Zeme nám dáva deň a noc, ale zároveň vytvára obrovskú výzvu. Keď je na jednom míste poludne, na opačnej strane planéty je, logicky, polnoc. Tak ako sa teda máme všetci na svete zladiť? A odpoveď je, samozrejme, v ľudskej vynaliezavosti. Riešením nie je zastaviť Zem, ale vymyslieť abstraktné systémy, siete a čiary, aby sme tento fyzikálny chaos skrotili a vniesli do neho nejaký poriadok. Poďme sa do toho ponoriť. Tak fajn, našu cestu začneme krotením času. Pozrieme sa na to, ako sa vlastne svet dohodol na jednotnom systéme, ktorý funguje pre všetkých, bez ohľadu na to, kde presne sa na Zemi nachádzajú. A prečo práve 24? Viete, je v tom taká elegantne jednoduchá matematika. Zem sa za 24 hodín otočí o 360 stupňov, takže dávalo dokonalý zmysel rozdeliť Zemeguľu presne na 24 časových pásem, každé z nich predstavuje 1 hodinu dňa. No a každý systém samozrejme potrebuje nejaký štartovací bod. Pre celý svet sa ním po dohode stal práve 0. poludník. Je to taká kotva pre celý náš systém času a zemepisnej dĺžky. Presne to miesto, kde sa svetový čas oficiálne začína. A to pravidlo? To je krásne jednoduché. Keď cestujeme smerom na východ, posúvame si hodinky o hodinu dopredu pre každé jedno pásmo, ktoré prekročíme. A naopak, keď ideme na západ, ako by sme sa vracali v čase a hodinky si posúvame o hodinu dozadu. Dobre, poďme sa teraz presunúť na úplne druhú stranu našej planéty. Pretože ak existuje štartovacia čiara, musí existovať aj nejaká cieľová. A práve tam, na opačnej strane sveta, majú pravidlá času jeden fascinujúci zvrat. A toto je ten nevyhnutný náprotivok 0. poludníka. Dátumová hranica je miesto, kde sa oficiálne rodí každý nový deň. Je to tá pomyselná čiara v piesku, kde sa pondelok magicky mení na utorok, a tu sa to začína byť naozaj zaujímavé. Keď prekročíme dátumovú hranicu smerom na východ, povedzme z Ázie do Ameriky, musíme si pridať celý jeden deň. Je to doslova ako skočiť si do budúcnosti. A naopak, pri ceste na západ si jeden deň odpočítate a vlastne ho prežijete celý znova. Ale toto globálne pravidlo má jeden háčik. Je totiž flexibilné. Dátumová hranica sa zámerne klukatí a vyhýba sa pevnine. A to z jednoduchého dôvodu, aby nerozdelila jednu krajinu alebo komunitu na 2 rôzne dni. Je to vlastne skvelý príklad pragmatizmu v globálnom meradle. Takže od tej abstraktnej mriežky času sa teraz presúvame k tej fyzickej. K tej, ktorú používame na pochopenie priestoru, čiže k mapám. Pozrieme sa na to, ako sa nám podarilo zmenšiť tú našu obrovskú planétu na jeden list papiera. Viete, tvorba map nie je žiadny moderný výmysel. Je to prastará ľudská snaha pochopiť svoje miesto vo svete. Od jednoduchých nákresov v praveku cez prvé vedecké mapy starovekých Grékov až po komplexné atlasy dneška je to fascinujúci príbeh neustáleho zdokonalovania. V zásade môžeme mapy rozdeliť do 3 hlavných kategórií. Fyzické nám ukazujú prírodu, hory, rieky, tematické sa zamerávajú na špecifické dáta, napríklad politické hranice štátov, no a topografické nám dávajú detailný 3D pohľad na terén. Dobre, takže už vieme, čo mapy sú. Teraz sa poďme naučiť ich jazyk. Pretože každá mapa má svoje pravidlá a prvky, ktoré nám umožňujú prečítať ten príbeh, ktorý nám chce rozpovedať. Mierka, to je absolútny základ každej mapy, bez nej to jednoducho nejde. Je to ten matematický kľúč, ktorý nám dovoľuje previesť malé centimetre na papieri na obrovské kilometre v reálnom svete. Bez mierky by bola mapa len pekný obrázok. Poďme si to ukázať na konkrétnom príklade. Ak vidíme mierku 1:100 000, znamená to, že 1 cm na mape predstavuje v skutočnosti 100 000 cm, čiže presne 1 km. Je to síce jednoduché, ale nesmierne mocný nástroj. A tu je taká jednoduchá pomôcka, ktorú si treba zapamätať. Čím je menšie to číslo za dvojbodkou, tým je mapa podrobnejšia. Mapa s mierkou 1:10 000 ukáže jednotlivé ulice, zatiaľ čo mapa 1:1 miliónu zobrazí celú krajinu. Menšie číslo, väčší detail.
Ale počkať, to je skvelá otázka. Zmenšiť vzdialenosť je jedna vec, ale ako preniesť trojrozmerný terén, ako hory a údolia, na úplne plochý dvojrozmerný papier? No, na to existuje ďalší elegantný systém. A tu prichádza na scénu ďalší geniálny vynález – vrstvenice. Každá táto čiara spája body, ktoré sú v rovnakej nadmorskej výške. Keď sú tie čiary nahusto vedľa seba, pozeráme sa na strmý svah. Ak sú ďaleko od seba, terén je mierny, takmer rovina. A okrem týchto čiar používame aj veľmi intuitívny farebný systém. Zelená takmer vždy znamená nížiny, hnedá predstavuje hory a pohoria a modrá samozrejme vodu. Je to taký vizuálny jazyk, ktorému rozumie takmer každý, a to hneď na prvý pohľad. Takže, keď to všetko zhrnieme, časové pásma aj mapy sú v podstate to isté. Sú to neuveriteľne mocné nástroje, ktoré sme si vytvorili, aby sme uchopili a zorganizovali našu planétu. Sú to systémy, ktoré nám umožňujú navigovať nielen v priestore, ale aj v čase. Tieto systémy formovali naše vnímanie sveta po stáročia. A tak otázka na záver znie, čo príde ďalej? Budú to nejaké digitálne vrstvy reality? Globálne siete v reálnom čase? Alebo niečo, čo si dnes ešte ani nevieme predstaviť? Ďakujem za pozornosť.